Čaute, čaute, čaute. Moje meno je Vido a ja vás vítam v ďalšom treťom parti na hru Euro Truck Simulator 2. Áno, druhý part. Toto v našej kabínke vyspatý. Pripravený na cestu LPG kamionu. Môžeme ísť na to. Dneska to hrám bohužiaľ bez volantu, lebo volant utrpel menšiu porážku, ale ako funguje, len trošku má pokazený pedálik, jasné, prepáčte, po kratšom strihu, necháme to tak. Chcel som si trošku znižiť grafiku, lebo to trošku dosť seká, ale myslím, že ho môžem nechať. Je to také hrozné. Je napísané BPF, čiže bioplyn, ale LPG by sa dalo povedať, že to nie je bioplyn, ale že to je skôr také, ako by som to povedal, to nie je bioplyn. Proste keď vybuchne LPG auto, tak hotová katastrofa, hej. Tá kabína vyzerá úplne super, keď je takto namonovaná. Pekný, autor si dal peknú prácu, sa mi to páči. Vidíte, že na stolíku mám krásny iPhoneik. Potom na okienku áno, Brno, Praha, Vroclav, my ideme rovno. My ideme späť. No jasné. Ježiš, milí diváci, ja som ospravedlňujem. Ja sa ospravedlňujem za tento menší fail. Ale ja som išiel späť. To môžem spraviť len ja. Ja som profesionál. Ja sa ospravedlňujem fakticky. Toto sa mi fakt prvýkrát stalo, ešte sa mi to nikdy nestalo. No super. Skoro mňa porazí, to sa mi fakt nikdy nestalo. A ešte máme zostávajúci čas, ešte máme 10 hodín a 16 minút. Tak to by sme sa mali nejak do toho časového limitu spať. Ako ste si mohli všimnúť, grafika je zvýšená, datachometer už vidím, aj som videl predtým, ale teraz je to o mnoho lepšie. Navigácia, tieto na okienkach, čo sú tie vlajočky, tie vidno lepšie. No, lahodné. Keď som si dal grafikon na najvyššie, tak to zase pri natáčaní, keď som to skúšal, to zase dosť to lagovalo. Ale teraz je to podľa mňa super. Až na to, že občas sa vám bukne pred vami nejaké auto, ale to ani nejak neriešim. A napríklad teraz to sekne. Proste hráte hru, áno, sekne vám to proste, on sa to proste stáva, to je úplne normálne. V tejto chvíli ideme cez priecestie, takže pekne spomalíme. Inak dneska som bol na stanici pozerať vlaky, trošku sa bolo odreagovať. Proste keď mám nervy, proste tam prídem a ja tam dokážem sedieť hodiny. Kto by nie. Pozrieme doprava, doľava, nič niekde môžeme ísť. Raz sa mi stalo, že som išiel na ceste vtedy, keď ešte boli závory hore. Mal som normálny kamión bez návesu. A proste zavrelo ma to tam. A ten vlak tu zo mňa prešiel, takže proste nič sa mi normálne ani ma neťahal za sebou, len ma to ako prešiel cez mňa. No tak to sa stáva.
Proste keby to bolo v skutočnosti, tak bum, tak ako kamiony na tucky, aj vlak, a nič mu nestalo, takže to bolo v pohode. Ja som čakal to, že ho bude tlačiť aspoň, alebo niečo také, že bude vypísať poškodenie, ale nič nevypísal, proste on cez mňa prešiel, otvoril sa rampy a išiel som ďalej. Trošku, keď sa pozerám do spätného, to bolo tesné. Do spätného zrkadla, keď sa pozerám, tak akurát tam som videl, že trošku mi, aj teraz to vidím, že náves mi trošku vyčnieva, dobre, už mi nevyčnieva. Dobre, pozrieme tam, výborné. Teraz nestavím tempomatku. Tempomat zapnutý. To je divné, že Slovák, ako kamionisti chodia na takéto dlhé vzdialenosti s kamiony, napríklad napríklad chodia do Rakúska, alebo ako Rakúsko v Eurotracku máte za 20-30 minút máte ako hotovo, hej, ale keď pôjdete dá sa sem ísť do Great Britain, či je to napríklad United Kingdom, to je Veľká Británia, Great Britain, to isté povedal. Proste je to tak super, mne sa to páči, tak ako to je. Ten Eurotrack proste nemá chybu. Ako namodované to je tiež dobré aj načipované, keď to máš, že tam máš všetky módy, ktoré existujú. A stojí sa nám to, proste kamarát to má tak spravené, že on má nejakého známeho proste, ktorý mu ten Eurotrack načipoval tak, že proste sa to roll out NUM 9 či NUM 7 sa mu zvyšuje kapitál peňazí a proste má to úplne to pecka. Proste má tam všetky mody, ktoré existujú, nové traky, proste všetky značky, auta má tam a tak ďalej. Pre každú bezpečnosť by sme, dobre, mali by sme mať zapnuté za tie majáky, keďže už prevážame LPGčko. Aby náhodou, proste mali by sme to mali zapnuté. Dobre, teraz prechádzame do Poľska, takže už sme v Poľsku a za chvíľu budeme prechádzať cez hranice. No ale len za chvíľu, čo pôjdeme do proste za chvíľu sme tam, prejdeme rýchlo cez hranice, zaplatíme si a hotovo. Jo, prepáč, že nebolo nič trošku hovorené vo videu, lebo pozeral som si akurát na telefóne, lebo mi došla SMS-ka. Proste musel som to proste len kúkol a hotovo. Hej. Tak tuto chcem to nejak tak risknúť, že to predbehnem tu. Praha, Wrocław. Ideme stále rovno. Dobre, konečne odbočil, proste som sa nevedel poriadne rozbehnúť. To je nejaký časák dole. Keď si sami takto v zákrute, tak môžete kľudne aj výjsť, môžete tam viacej prijať. Opatrne. Dobre, a teraz, ak nie je auto,
tak... Ja... Tak... Vrátim sa naspäť, lebo nepodarilo sa mi prezbehnúť. Teraz, no poď. Mám najlepší motor, aký môže byť v Eurotraku a neviem s tým predbehnúť jedného Forda Transit. To nie je možné. No, výborne, ako môžete všimnúť, tak majačiky nám fungujú precízne. Tak, ako ste si mohli všimnúť, máme tu vysielačku. Ja si asi zavediem taký zošit a v tom zošite tam si budem písať proste tam si budem zapisovať napríklad, ja viem, budem mať kamión, napíšem si, idem so zasielkou, napíšem si, sú auto, napríklad autosúčiarsky, poviem príklad, autosúčiarsky a pôjdem skadiaľ kam a napíšem, že o koľkej a čas príchodu do koľkej. Tak. A vidíte, úplne, to mám ja taký bug počítači, že predá mi sa normálne takto, ostrá zákruta, no kebyže sa prevrátim v titulok novinách. High to Bell firma. Po krátkom prestrihu som späť. Dajte, už som odtrhol jednu značku. Takže ja sa obávam, že budeme musieť aj toto let's play zase ukončiť. Ja viem, že to bude zase nejak na novo. No ale tak. Dnes to vyskúšame, no možno toto stretí. To ukončíme. Proste kamión odstavíme niekde na hranici a policajti. Proste ale len osekneme a ďalej. Tak. Teraz to bude také priepustie. Áno, aj, ide vlak. Budeme musieť stáť. Ideme fajn. Vlak. Zatrujem. Už. Otvore rampy. No, takže priechod je otvorený, môžeme ísť. Už sa len obávať toho, aby... Ja sa len obávať toho proste, aby sa to... aby boli hranice otvorené, lebo mám taký mód, že... uzatvárajú sa hranice. Takže... pôjdeme... Ešte chvíľu pôjdeme. Chvíľu. Zase. Ja už som taký divný teraz. Nechce sa mi to nejak teraz. Nie, že sa mi to nechce, ale pozrite sa, málo paliva. Za chvíľu už som tam mal byť. Trošku to skúsime vyriešiť inak. Dáme asistenčnú službu do World Cloud, tam nechceme ísť.
Musíme počkať do vtedy, dokým. Takto ja si teraz takto otočím. Tak. Musím vyhodať. Tak super, vidíme tam superne. Jajaj. Tak. Poznaň. Ešte som nepoznal, ešte som nepočul miesto, ktoré bolo v Poznaň, ale možno, že by to šlo. Hopa. 15% poškodenia. Tak. Dobre, si to odstavíme. Milí diváci, ja vám ďakujem, že ste si pozreli toto video, takéto kratučké video. Ak sa video páčilo, dajte like. A uvidíme sa pri ďalšom videu. Dúfame, že hranice budú otvorené a čau.